Čau ľudí, ja som Matúš a ja vás vítam u tohoto videa, ktoré vzniklo vďaka za požičanie účtu v hre vďaka kamarádovej pomoci a vďaka tomu môžem sa dostať na tento server. Za mňa moje pocity tu prvýkrát na serveri a o tejto sérii, ktorá však nemala jeden sezónnu úspech, sa niekam aspoň dostala. Možno sa pýtate, prečo môj hlas znie umelo. Je to preto, že používam Google prekladač, kde môžem nahrať zvuk a tým video. Môžem urobiť zaujímavé, tiež nechcem sa odhaliť kvôli tomu, že chcem mať svoje tajomstvo. Tiež video so mnou dlho nebude, pretože program mám neskutočný problém nahrávacím programom, ktorý niekedy so mnou nie je kamoš. Tiež to je prvý bod toho, prečo video nestíham. Niekedy z toho všetkého stresu, keď sa snažím video nahrať, nesmiem zabudnúť na školu, ako ja sa vždy teším na ten relax po tom všetkom, keď si konečne môžem oddychnúť a dať nohy na stôl. Pre niekoho je to metafora, to nerobím, takže ideme ďalej, keď môj kolega, ktorý je spoločník tohoto kanála, toto video pre vás zostrihá a dá vám nejaké zábery, ako som tam niečo robil. Tiež pre niekoho hrám Minecraft prvýkrát a keby ste mali záujem ďalšie video so mnou, napíšte svoj názor do komentára. Tiež záver tohoto videa, toto je moje prvé video s hlasom, tak som zvedavý, čo na to budete hovoriť. No ak sa vám video ľúbilo, tak sa uvidíme zase na budúce.